V tomto videu vám ukážem jeden algoritmus, vďaka ktorému už poskladáte kocku, je možné ju poskladať, a ak by sa to náhodou nepodarilo, niekedy sa to podarí už v tomto kroku, ak by sa to náhodou nepodarilo v tomto kroku poskladať kocku, tak vám potom ukážem ešte jeden, s ktorým to už určite pôjde, len niekedy sa to podarí už v tomto kroku. Nájdem si takú stranu, kde, tak ako to mám tu, že musí byť celá plocha, aspoň jedna, a v strede svetlo. Niekedy sa stane aj to, že to je všade takto nejak, že sa tam nestretnú dve farby, ale vtedy, keď urobíte tento istý algoritmus, ktorý vám ukážem, tak ono sa to tam potom dostane skôr či neskôr. No a teraz ideme na to. Čiže to, keby som mal niekde inde na inej pozícii, tak si ju dám skrátka sem na tú oranžovú. A keď mám túto farbu skoro celú vyplnenú, tak si dám tú kocku, lebo žiadna iná tak není, iba tá jedna strana. Tak si ju dám ako keby od seba a bielu k sebe. A ideme dole, doľava, dole, raz, dva, hore, doprava, dole, raz, dva, raz, dva. Teraz to už mám všade, takže hore mám po dve farby a jedna sa mi už poskladala. A teraz ideme urobiť ten druhý algoritmus a znovu tú farbu, ktorú už mám poskladanú, si dám od seba, čiže mám bielu, červenú a žltú. Takže červenú si dám od seba a teraz chcem mať túto žltú hore a ideme hore, doprava, hore, doľava, hore, doľava, hore, doprava, dole, doprava, raz, dva. A kocka sa nám poskladala. Je možné, že tento posledný algoritmus budete musieť urobiť aj dvakrát. A keď si všimnete, tak za každým sa tá stredná kocka, vždy keď urobíte ten algoritmus, tak sa táto stredná kocka posunie o jedno. Pozrite sa na to. Čiže znovu idem červenú, mám od seba a ideme hore, doprava, hore, doľava, hore, doľava, hore, doprava, dole, doprava, raz, dva. Teraz sa nám posunula tá stredná kocka. Táto nám ostala celá. Takže opakujem ten algoritmus, dokým to znovu neskočí, tak jak to bolo. Hore, doprava, hore, doľava, hore, doľava, hore, doprava, dole, doprava, raz, dva. Hore, doprava, hore, doľava, hore, doľava, hore, doprava, dole, doprava, raz, dva. Keby nebolo niečo jasné, kľudne mi napíšte do komentu a skúsim vám to vysvetliť inak, prípadne čo by bolo treba, aby som nejak podrobnejšie vysvetlil, natočil, tak skúsim spraviť také video, aby sa podarilo poskladať Rubikovú kocku naozaj každému, kto pozerá tento návod. Ahojte.